Dandym, ty máš hlavu psa pod hlavou? Hej. Maskot, že by si sa do toho dostal, tak nemôžeš spraviť úvod. Je to na tebe. To radšej mne nezále, lebo to dopadne zle. Hoci čo povieš, tak je dobre. To radšej ty, nechám to na profesionálu radšej. Nezarávam, ale dobre, ďakujem. Vítam vás pri ďalšom videu. Robíš si prdel! Dobre, sa mi páči. Čo dám neprvý? No, máme tu na tieto maličké aftiška. Čím zaskáte? Ečkom. To pak? Ja by som ešte aj mohol miniť, ale... Ja neviem, či to nemusí mať, my to nedá najprv. To musíš mať, jasne. Aha, no, hej. To sa ma to dobre zaujímavé. Ja? Ale akože to tá otečka zabáčil, to sa mi páči. Ale páči, to je. Ale ten ich driftovať sa nedá si. No, čakám. Ja chcem dať neho slipsy, lebo on je furt prvý. Ja som tu mal dať na tých 7 pôl. A Dandy ako Saori. Nevadí. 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 Poprenuje, teda. Poďte si zasa. Ja ho ani predbehli, nemôžem, chápeš, to je ten problém. Ja som čtvrtý. Prečo si čtvrtý? A ja pohľadím. Ja ani si vždy mne si jedem chytiť, kým on dojde do konca. Ja už opäťkrát nabúral, tak ťa môže chytiť aj tvoj slipsy. Napríklad ja tvoj slipsy nechytám. Ani nemáš chytať. Máš aj na zóne. OK, ďakujem Dani, zase si to posral. Stop! To je šťastie. Takže keď sa mám jobať. A keď to budem strihať, tak to, keby som to na deprekel by zastrihať, tak to proste viem aj, že sekundu. Nie, to bude také, že bych tam vás urobil videa. A to tam outro. Ako prejdeš do cieľa a proste outro, hej.